Takže sme tu. Čau. A sme tu na, keď je 6. hodina, lebo nám odpadla hodina, ale je zastupovaná. Lenže bola zamietnutá, že zastupovanie nebude. Takže sme tu a natáčame tu na tajňaka a máme zakázané aj mobily dokonca. Máme tu na dve skriše 1, 2, 3. A my sa tam budeme schovať, keď niekto bude prichádzať. Geniálnu výhovorku, takže... Máme aj geniálnu výhovorku, kebyže sem prídu upratovačky upratovať. Takže teraz musíme jednoducho sa dostať vonku z tejto školy. My sme tu poučení a my tu už nemáme čo robiť. My máme teraz nový školský rád, že nemôžeme tu byť po vyučovaní a keď nás tu načapali, tak sme v poriadnej prdeli. Áno, presne tak. Takže my sa musíme dať tam dnu a áno, pardon, hovoríme, není to fejkované, pretože kebyže to je fejkované, tak logicky nikto není. A vonku z triedy taktiež nikto není, pretože je 6 hodina, takže teraz nebudem hovoriť. Vidíte, nikto tam není. Takže my teraz potrebujeme ísť vonku do jedálne. Tam proste, keď vojdeme, tak je koniec. Takže ideme na to. Takže prvá vec je zober si tašku. Tak, zoberieme si kľúče. Zober kľúče. Tak a môžeme ísť. Musíme si niekde schovať telefón. No, nebolo vidieť telefón. Takže sa mi teraz dá statiu, akože na chrbát. Je takto niečo vidieť? OK? Nastavím ti to. Daj preč ruku. Akože to kapučne. Tak to by som mal. Máme to nastavené. Videl som Emu a tuto. Takže... Môžeme ísť poď. Ema je najväčší nepriateľ, ktorý som spochal. Chceš, aby sme išli? Akože áno, taká typka a má kamarátku a obidve sú proste extrémne zlé. Neviem, či ma počujete, musím sa pozrieť. Dobre, nie nás počujete. Či tam niekto je. Pozri sa, či tam niekto je. Nevidím. Počuj, nevidím. Sa pomôžem zaplatiť tú skrinku. Čo sa robí?
Zatlač tú skrinku. Prosím. Dobre. Mohlo by to skočiť. Dobre, alebo sem vás nedám. Máme takto. Tu na. Máme tu naše tašky. Takže. Takto. Všetko vidíte. Tam sú tie dve dierky, takže musíme teraz potichu. Tam sú tie dve. Sa prezlečeme. Áno. Tak. Ja to tak. No. Alebo oblečeme skôr. Asi by si to stalo, že už to... Takže... Teda, potom urobíme. Tak. Neviem, čo sa bude povedať, ale dobre. Netflix si to tam musí dať sám. Nie. Musíme vybrať. Vás tu nechá. Ideme, ideme. Daj mne to. Ja ťa budem rozhodnúť. Musíme ísť. Beríme. Toto je prvá destinácia. Takže teraz musíme sa dotknúť trávy, aby sme vedeli, čo je tráva. Je to fakt tráva. Tráva, chytil som sa trávy. Dobre, Teraz musíme ísť fakt píkne. sme ísť fakt potichu. Ideme von. Ešte, tam možno uvidíte východ. Tam vidíte východ. Ale my teraz tam nemôžeme ísť. nejdeme. Neviem, či to beriete reálne, ale chceme si to domknúť imaginárne. Čo? Že chceme si odomknúť ten východ imaginárne. Takže, tu na... Kým prídeme tam, tak Dobre, dokým prídeme tam, tak sa vám potom ozveme. Takže zatiaľ čas. Sme tu, takže môžeme ísť. Tak. Si dám klíče do vrecka. Tak, môžeme ísť. Tak, ideme to odomknúť, ne? Tak a... Počkajte. Počkaj, toto. Tak. O, tak. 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 nič. Tak. Hráme sa. Nefunguje to úplne. Tak poďme to skúsiť znova. Tak. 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 A... Nefungovalo to. Tak musíme s druhým stranou. Okay, takže nevieme úplne kód. A to nevadí, čo nás nezastaví. Lebo tam vieme. Teda pokiaľ ho nemeníme. Nájdeme ho. Alebo musíme nájsť ten kód. Tam. Takže. Nájdeme ten kód, alebo tam ho napíšeme. Ale musíme nájsť, kde ho napíšeme. Ale musíme byť fakt utají, lebo nikto nesmie vedieť kód o tej bráni. Áno. Lebo toto je fakt veľmi... Fakticky. Hej. Fakticky. Proste je to veľmi
digitálna škola, alebo jak to mám povedať, chránená škola. Takže tam, pokiaľ sú hodiny, tak je to zavreté. Keď som vám to ukazoval, jak to je otvorené, tak tam práve akurát niekto vychádzal. Takže tu tiež sa dá napísať kód a pokiaľ ho nebudeme vedieť, tak je... Áno, tu aj k tomu tá palica. Takže vidím. Treba našlitnúť. Možno, že by listy boli tie tlačítka. Tak, chytím to tu. Aj Listy, skúsim nám z tie listy. mám špinavé ruky. Počkať. Tak. Okay. Hej. No ale počkať. Čo musíme teraz spraviť? Musíme nájsť... No, počkaj, rýchle. Tu by to malo byť niekde schované. Áno, vidím to. Tu je to. Ešte tu je suché, lebo to je strecha. Ježiši to. No je dobre to urobené. Lenže my sa tu poznáme, my tu už chodíme celých 5 rokov. Čiže musíme vedieť všetko. Takže, Ty tu chodíš tak o mesiac alebo 2 neskôr, takže... práve že ja tu chodím 2 roky skôr. Lebo ja som tu chodila aj na školku, takže tu a teraz sem. Toto? Neviem. Tak, je to hotové? Tak. A tak. Tak tu, som. Nie. Musíme ísť nájsť niečo iné. Ok, tak vrátime ten kľúč rýchlo, no? Nie, ďalších 2 miliarda kombinácií to nedáme. No, Musíme nájsť nejakú kombináciu. musíme nájsť nejaké Tak? tieto. Asi viem, kde by bolo. Natáčaná. OK. Keď trafíme snehovou guľou, akurát... Renata, hovor! Kde? Jaký je to? Ale počkať. Vždycky sa musíš pozrieť, ktoré je jej prvé a druhé. Dobre, OK, takže 8. Takže, ktoré si číslo v poradí? OK, takže 2. Čo? Si nevedel, že majú taký hlas? Nie. Tu je Tomáš. Nejako sa topí. V zemi, Tomáš. Akože pravda, no. Nejako sa topí v zemi. Ale nevidím, no. Nevidím tam žiadne číslo. To je O. O, 0. Kde? 7 alebo 1. 1. Kde máš 1? Však to O je 0. Ha. Tak, Tomáš, v akom si poradí? Netrafil som. Mimo, ešte raz. Tu. Tak, Počkaj, ja zoberiem. Tomáš, v akom si poradí? ľavý. Tak to zrobí. Tomáš, v akom si poradí? 1. Trafil som to. Takže 08, ešte 3 čísla. Tak ja si pripravím tu na takúto menšiu guličku. 3, áno, 3. Takže 8, 0. Akom si poradí? 4. Takže Aj. 8, nie, 0,8 dačo. 4. 3, hej. 0,8 dačo 3. Teoreticky tento Chris by mohol mať dačo 1. Akom si poradí Chris? 3. Čo? Aha, takže Takže 0,8, 3. 0,8, 3, 3.
Nie, 0813. 0813. 0813. A tu je Kubo. Zase 8. Kubo, v jakom si poradí? 5. OK, keď je v 5. 08138, poď. Takže jaký je kód? 08138. 08138. 08138. 08138. 0831. Počkať. Jaký je kód? 08138. 08318. Teraz, ako to je? 08318. Takže Počkaj, 0 8 138. 1 3 8. Asi to je? A teraz to dám a... Dobre, máme to. No, umieme kľúč, aby nebolo vidieť nič. Tak, teraz to jednoducho dáme do snehu. Tam je niekto. Kde? Tam. A to nás teraz nezaujíma. Poď. Á, je tam. OK, hodím tam kľúč. Poď. Dobre. Veďme. Bež. Teraz musíme ešte tam, to bude podľa mňa to isté ešte. No áno. Keď tu je heslo, tak tam sa aktivuje 8138, tak. Áno. 8138. Lebo tam, keď sa tam to aktivuje, tak sa dá emergency heslo, ktoré je úplne rovnaké. Takže... Mám už to bude. 08138. 08138. 08138. 08138. Tam sú tie týpky. Dobre, máme. Takže 18038. 08138. 08138. 08138. 08138. 08138. 08138. Teraz zase zistiť, ako to funguje. 08138. No, to OK. nie je ťažké. Takže... Nula, 8, 8, 1, 1, 3, 3 a 8. A teraz sa potiahnem a... Dobre. Funguje to. Poďme OK. odtiaľ. Nemotia sa, otvorili sa dvere. OK. Takže toto bolo celé a sa s vami učíme. Čus.